5. Príde aj ty, bude nás tu viacej. Stretneme sa s kamošmi na fare pri čaji, aby sme tu s nimi na dobrých témach fičali. Niečo sa aj spolu pomodlíme, občas s Bohom zvládneme každý nečas. Keď nadvedú témy isté, návod na život nájdeme v Svetom písme. V tomto našom spoločenstve nielen listujeme v Svetom písme, frčíme na písme svetom, aby sme sa nestratili na ceste svetom. Hoci po ceste veľa križovatek máme, s našou partou vždy správne riešenie hľadáme. Po tom, čo sa zabavíme, Svetou omšou to zakončíme. Srdce plné radosti nám obživne v každej sviatosti. Duch Svatý nám píše ťaháky, vraj to není taká sranda ako šúchať doma tepláky, ale robí to len preto, aby sme nestúpili do mláky. To je jediný ťahák, ktorý môžeme použiť, ak sa rozhýbme a poďme to spolu využiť. Ak si myslíš, že budeš len obecenstvo, si na omyle, my sme spoločenstvo, táme to spolu už taký piatok, tak príď, sme od tej pále na krok. Ak sa nebojíš, príď to zažiť. Srdce plné radosti nám obživne v každej sviatosti. Srdce plné radosti nám obživne v každej sviatosti. Nežer doma tú lokšu a príde aj na Svetú omšu.